V údolí Hrona na úpetí Pohronského Inovca sa nachádza mesto, ktoré ukrýva množstvo príbehov. Niekoľko z nich vám dnes povieme. Nachádzam sa v slobodnom kráľovskom meste Nová Baňa. Prvá písomná zmienka je z roku 1337. Krásne, príjemné historické mestečko s ešte krajšou prírodou. Pozývam vás na prehliadku. Mesto Nová Baňa má aktuálne nejakých 6700 obyvateľov. Prevažne sú to vlastne ženy, ktorých je nejakých 3400 a mužov máme 3200, čiže aj tá rovina pohľadu muža a ženy je v podstate vyrovnaná. Samozrejme, priemyselná zóna v meste Nová Baňa je samozrejmosťou. Vidíme to hneď pri vstupe do mesta, kde okrem teda aj veľkých priemyselných partnerov, tu máme našich strategických partnerov, čiže lokálnych podnikateľov, ktorí doplňajú krásny priestor v Novej Bani. Krásny priestor doplňa aj okolitá príroda. Rieka Hron v spodnej časti mesta je hranicou pohorí Šťavnické vrchy a Pohronský Inovec. Prírodné poklady sa ukrývajú nielen na povrchu, ale aj v podzemí. Vedeli to už naši predkovia pred takmer 700 rokmi. Nová Baňa už podľa názvu je v prvom rade banícke mesto. Baníctvo tu fungovalo od začiatku 14. storočia do konca 19. storočia. Ideme sa pozrieť do štôlne. Ťažilo sa tu zlato a striebro. Bolo tu naozaj niekoľko desiatok šacht a štôlní vyrazených. Celé mesto je po podzemu poprepájané. Dá sa povedať, že to historické centrum Novej Bani takisto. Takže sme prešli časťou chodby, ktorá bola ručne kresaná želieskom a kladívkom, kde baník do roka vyrazil len niekoľko metrov chodby. Hej. A v tejto časti chodby sa pozostatky po ručnom vrtaní, kde sa už začal používať čierny prach na trhacie práce v podzemí, vtedy dokázal už niekoľko metrov do mesiaca vyraziť. Boli obdobia, kde naozaj tá výdatnosť tých hrudných žil, ktoré sa v Novej Bani dobývali, boli naozaj zaujímavé na tú dobu, preto tu vznikali aj také historické budovy, sa tu stávalo vo veľkom, takže nebolo to zanedbateľné za tých niekoľko storočí, čo sa tu ťažilo. Jedným z najslávnejších medzníkov v dejinách mesta je rok 1722, kedy tu anglický konštruktér Isaac Potter postavil vôbec prvý atmosférický stroj využívaný v oblasti baníctva na kontinentálnej Európe. Nová Baňa sa vďaka nemu natrvalo zapísala do svetovej histórie. Tak stroj bol na tú dobu hlavne v Novej Bani unikát tým, že v Novej Bani začalo vlastne storočie páry na pevninskom kontinente. Hej. Bolo to naozaj veľmi významné, pretože sa na to chodili pozerať rôzni učenci, filozofi z celej vtedajšej Európy. Proste to bolo veľmi zaujímavé, pretože dovtedy bola len konská a ľudská sila ako pohon a zdroj. V tomto veľkom kotli zohriala voda, vytvorila sa para, para sa automaticky tlačila do valca a do toho valca sa vstrekla studená voda, vytvoril sa vákum, potlak a stiahol tento piest dolu, čiže celé toto rameno, ktoré malo viac ako 7 metrov, tak sa stiahlo dolu pekne a v šachte vlastne išla pumpa hore, takže vyťahovala vodu. Tu máme taký nákres tej šachty celej, ktorá tu bola v tomto mieste. Táto hrubšia čiara je úroveň dedičnej štôlny, hronská dedičná štôlňa Graner Naifang, ktorá sa začala raziť v druhej polovici 16. storočia až do ukončenia baníctva v Novej Bani. Bola na úrovni, dá sa povedať, že Hrona a z tejto voľnej hĺbky vlastne sa vyťahovalo vodu až na úroveň tej dedičnej štôlny.
Tak občianske združenie Nová Baňa, ktoré už funguje viac ako 20 rokov, dá sa povedať, že zachránilo vstupy do nejakých banských diel, aj zabezpečilo nejaké šachty. Proste je toho viacej, čo sa týka aj v tých naučných chodníkoch. Samozrejme, bolo by to viacej, len keďže to robíme ako dobrovoľní ľudia na báze naozaj že tej dobrovoľnosti, tak jednoducho by sme potrebovali viacej času na to, aby sme vôbec niečo ešte viacej dokázali, ale pracujeme ďalej, takže je to dobré. O banské pamiatky v meste sa stará aj Novobanský banický spolok, ktorý v roku 2016 založil Zoltán Vén. Baníctvo a viera boli na Slovensku najmä v týchto oblastiach historicky hlboko späté, keďže baníci čelili nebezpečenstvu a tme, v ktorej hľadali duchovnú ochranu. Dominantou Novej Bane je tento nádherný kostol z druhej polovice 14. storočia, kostol narodenia Panny Márie. Je to národná kultúrna pamiatka. Svítom zemľu pokryla, prečistá diva, sviata. Tento chrám si prešiel svojou históriou, ktorá je veľmi bohatá a na druhej strane aj pohnutá. Menil svojich majiteľov, dá sa povedať, a mal také tragické dejiny za sebou. Zmenil aj tým svoje miesto, že stal sa z neho počas tureckých nájazdov jedna obrovská stajňa pre kone, pre tureckých vojakov. Potom bol niekoľkrát vypálený, vyhorený, zničený úplne a potom znovu sa kriesil aj stavebne, aj duchovne. Takže má tento chrám čo povedať ľuďom aj tejto doby. Keď zoberieme ten hlavný oltár, ktorý má tohto roku svoje také jubileum, má 250 rokov, ako vznikol a bol postavený. Ale najznámejší asi pre Novobančanov je tento oltár banícky, ktorý dali postaviť aj bratia z Evangelickej cirkvi, ale aj samotní baníci. Takže je to taký zaujímavý oltár, ktorý je vo veľkej obľúbe u baníkov, najmä teda z tejto oblasti. Kúsok nad mestom sa nachádza krásny oddychový areál, ktorý sa volá Zvonička. Táto zvonica pochádza z roku 1874 a je súčasťou pútneho miesta Kohutovo. To vám ukážeme tiež. Turisti, cyklisti, ale aj detskí feratoví nadšenci si tu nájdu svoju pohodu. V záhradnom lese sa môžete viac dozvedieť o pôvodných aj introdukovaných drevinách. Pútnické miesto Kohutovo vďačí za svoj vznik objavu výdatného prameňa vody v období Veľkého sucha v roku 1863. Ovečka pasúca sa v Kohútove začala hrabať do suchej trávy a objavila prameň vody. To, že sa voda objavila na mieste, kde inokedy bývalo sucho, považovali ľudia za zázrak. Za údajne liečivou vodou odvtedy začali prichádzať pútnici. Silné miesto. Juraj, tak toto stálo za to. Fantastický výhľad. Trošku nám zašlo slniečko, ale nevadí. Nová Baňa ako na dlani. Nádherná rozhľadňa Háj má výšku 21 metrov a je súčasťou náučného chodníka Zvonička. Tie pohľady stoja za tú námahu. Tak Nová Baňa je pre mňa všetkým. Je tu nádherné prostredie, pekná príroda. Máme tu množstvo cyklochodníkov, množstvo turistických chodníkov, náučných chodníkov, takže sme na to všetci hrdí, aj na túto rozhľadňu. Keď zajdu kúsok do mesta, môžu vidieť všetko to, čo som ti už vymenoval, nádhernú prírodu, Novobanský tajh, peknú rozhľadňu, Zvoničku, takže to je takéto najväčšie lákadlo, čo tu máme. Nádhera, čo poviete? Obľúbeným turistickým cieľom v okolí Novej Bane je samozrejme Starohudský vodopád.
vodopád vznikol tektonickým poklesom kríh a dosahuje výšku 5 metrov. Nachádza sa na Sklennom potoku. Najväčší prietok má, a teda ideálny čas na návštevu, je v jarnom období. Okolo vodopádu vedie náučný chodník Vojšín, ktorý vedie pohorím Pohronský Inovec. Pokým sa chcete dozvedieť viac histórie Novej Bane a celého okolia, Pohronské múzeum je to správne miesto. Pohronské múzeum ponúka 11 stálych expozícií a väčšinou 2 súbežné aktuálne výstavy. Okrem toho vlastne návštevník dozvie sa veci o histórii mesta, o tom, že naozaj Nová Baňa v minulosti bola slávnym kráľovským banským mestom a takisto v podstate sa mu predstavia také najväčšie skvosty, ktoré sa z minulosti Novej Bane zachovali. Momentálne máme expozíciu, ktorá je venovaná ohňovému stroju Izáka Pottera. Tam je vlastne dôležité povedať, že to bol naozaj prvý takýto mechanizmus postavený na pevninskej Európe anglickým konštruktorom Izákom Potterom v roku 1722 práve tu v Novej Bani. Popri tej slávnej, známej banskej tradícii, to bola napríklad veľmi silná kamenárska tradícia, takisto v okolí Novej Bane pôsobilo v minulosti viacero sklární, takže aj tá sklárska tradícia je tu veľmi silná, veľmi dominantná. No a potom samozrejme nemôžeme zabudnúť aj o typických tradičných remeslách, ktoré už k tomu stredovekému banskému mestu patria. Na Novej Bane sú 2 základné školy, jedna špeciálna škola, no a samozrejme gymnázium Františka Švantnera. Idem sa pozrieť dovnútra. Naše gymnázium Františka Švantnera, píše svoju históriu už od 1. septembra roku 1957, ale vtedy to samozrejme nebolo gymnázium. Bola to 11-ročná stredná škola, ktorá postupne prechádzala transformáciou na 12-ročnú a strednú všeobecnú vzdelávaciu školu a od 1. septembra 1969 sa stáva gymnázium, čiže naša škola naozaj tým gymnázium, ktoré poskytuje vzdelávanie všeobecné s cieľom získať maturitu a hlavne pripraviť študentov na vysoké školy. Ležíme na okraji Banskobystrického kraja, čiže sme v podstate posledné gymnázium v tomto kraji. Momentálne máme 119 žiakov, máme 4 triedy štvoročného štúdia, čiže zhruba v priemere v každej triede 30 žiakov a chceli by sme udržať tento stav. Takto sa to robí. Sme na Tajchu, krásna rekreačná oblasť, kúsoček nad mestom. Okolie Tajchu a celé okolie Novej Bane, ako ste mohli už vidieť v celej tejto relácii, je naozaj nádherné. Sú tu široké možnosti, ako aj turistiky, cykloturistiky, nádherné cyklistické trasy, mototuristiky, máme tu kemping, máme tu pekné jazero. Každý si tu nájde to, čo mu vyhovuje. Baňa, Nová Baňa a v nej baňa zasypaná, ani zlato preč zobrali. Keď pôjdete na bicykli alebo pešo ďalej nad Tajch, tak narazíte na tzv. Štále, unikátne roztrúsené usadlosti v okolí mesta. Rozsiahle osady, ktoré sa svojím vznikom viažú k začiatkom uhliarstva a drevorúbactva v tejto oblasti.
Ako vidíte, Nová Baňa stojí za návštevu. Keď prestali, tak strieľali. Keď baníci peste zdvihli, panskí páni všetci zmizli. Keď baníci peste zdvihli, panskí páni